Vítajte v Hollywoode 50. rokov. Profesor Hodgins. Kto ste a ako ste sa sem dostali? Skúsili sme dvere. Brennanová, Los Angeleská polícia a toto je Silibus. Všetci ho poznajú len ako zlodeja a to mi v kariére rozhodne nepomáha. Toto je Sár, či sme partneri? Iba dočasne. Nemyslím si, že dočasne. Ste pre seba stvorení. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.